Ideme, čaute, ideme si otvoriť Golden Fates Pokémon. Tak. Ideme. Takže, som tu. Takže no, ja vám to potom ukážem, hej. Pikachu. Yes. Je to tam. Prvá shiny. A dneska také šťastie, ale kde je? Ale, no to je jedno, ale kde je, ale máš šťastie. Aha, tu je. To je šťastie, fakt. No tak ideme. Tak, no, zatiaľ druhý Pikachu. Dobre, tuto bolo nič, halo, obyčajné. A posledný pek. Charmander, to je dobré znamenie. To je znova voda. DDD. Moja prvá zlatá. Trojhviezdička. Ja vám teda kde ukážem tú cenu, ale možno, ale... Dobre, čaute ľudia, toto... 3 hviezdičky zlaté. Len dodrbaná celá. To nie je celá, ale... Tuto je taký pásik, neviem čo vidíte. No to je jedno, ja idem pozrieť koľko stojí, takže čaute.